Vítajte na ďalšom castiku herného portálu Gameside.sk. Dneska si niečo povieme o Battlefield 4, ktorá práve prebieha close betou, teda posledné 2 dni po 4. To znamená, že máme o 4 dní náskok pred ostatnými hráčmi. Myslím, že 4. to bude? Áno, na 4. sa z close bety stane open beta. Lebo práve som zomrel a ten, kto ma možno olieči, bude Markus. Tak vítam ťa. No, a všetci sme pomreli. Nevadí, respawneme sa na Ečku. Opäť, ak nám to pôjde. A Markus, ty si mal možnosť hrať o pár hodín túto hru dlhšie ako ja. A tak sa spavnú úplne niekde inde, tak sa spavnú na mne. A idem k tebe. Ja som sa dal na Ečko a niekde úplne inde ma vyhodil. Sekundu, musím dať preč svoj ovládač, lebo mi tu vibruje, neviem, to vypína. A asi by som mal znižiť aj zvuk. Že aspoň ste doteraz počuli, ako Battlefield 4 znie. Teraz si trošku to audio znížime, aby nás bolo dobre počuť. No a neviem prečo teraz, asi som zomrel zase. Takže spawnujem sa na teba, Markus, a zatiaľ nám povedz. Zas to blbne. Zas ťa spawnlo niekde? Ne, práve že... No treba povedať, že sa stalo jedna o betu a že takéto situácie môžu nastať, takže teraz čo sa mi stalo je to, že nemôžem sa deployniť, lebo už na obrazovke som a neviem akým spôsobom sa dostanem naspäť do hry. Možno je na to nejaké špeciálne tlačidlo, ale keď som to hral 15 minút, tak vôbec neviem. No, dobre, asi to stopneme na chvíľu. Tak, sme naspäť. Trošku beta ešte blbne, ako si mohli všimnúť. Tieto problémy mali byť, kým vyjde hra, opravené. No Markus, povedz nám už konečne niečo o tom, že aké sú zmeny v 4 oproti 3 a oproti pravdaže iným titulom, ktoré sa nachádzajú na trhu alebo sa v blízkej budúcnosti na trhu nachádzať budú. No, tak prakticky ani neviem, že či by bolo vhodné Battlefield akože s nejakou konkurenčnou hrou porovnať, lebo prakticky Battlefield je taký jedinečný, čo sa týka ako svojho pojatia. Proste veľké mapy, veľa hráčov na mapách a takto, takže prakticky myslím, že PlanetSide by bol jediný, s ktorým by sa to dalo trošku porovnať, ale PlanetSide je trošku ešte väčší. Presne tak, ja som tiež chcel spomenúť PlanetSide, lebo PlanetSide tam je 6000 hráčov na jednej mape, tuto je 64, to znamená, že asi tak 100-krát viacej. Len s tým, že tam je to poňaté viac do MMO štýlu, ako tu je no, to. No, v podstate ani tak nie. V PlanetSide 2 máš v podstate to isté ako v Battlefield, akurát tam si môžeš nakupovať tanky a všetky vozidlá za menu, ktorá nejakým spôsobom sa ti pripočítava na základe toho, aké má tvoja frakcia skóre. Ale iné, že to úplne to isté ako Battlefield, len to je v budúcnosti. Ale čo v PlanetSide 2 je možno tak trošku nedoriešené, je, že sa môže stať, že aj 200 ľudí naraz bojuje proti sebe a je to strašný chaos. To znamená, že Battlefield 3 a teraz v podstate už aj 4, oni ponúkajú tú možnosť takého mixu medzi Call of Duty a tým PlanetSidom. Čiže aj veľké bitky približne, aj som zomrel, a aj nejaké taktické možnosti, lebo v PlanetSide vyslovene, ja teda PlanetSide hrávam dosť často. A teda viem povedať, že je to dosť chaotické. No. No hlavne tam nie je žiaden tutoriál a potom človek je zmetený, že čo sa deje. Nevie, že čo. A zase mi blbne celý had, takže už by to malo byť v poriadku. Žiješ? Aby sme zahrali aj spolu. Dobre, povedz nám niečo o skôdoch. Ty si spomínal, že skôdy sú tu zlepšené. Tak no, je ich tu viac ľudí sa zmestí. Teraz sa zmestia 5 ľudí do jedného skôdu. A pýtali sa ako vývojárov, že prečo práve 5 a oni povedali, to nevieme, proste tak nás napadlo číslo 5, tá proste sú 5 členné skôdy. No, v dvojke bolo 5 členov v jednej skôde. Myslím, že hej. A tak tam to bolo aj riešené, že bolo 5, vieš, som sa zlakol, že to nepriateľ. Sorry.
tam to bolo riešené tak, že bolo 5 rôznych klasov. Takže no, tu sú 4 klasicky. No. Ako v trojke s tým, že prakticky veľa zmien, čo sa týka ich balansu, som si nevšimol zatiaľ. Ako je pravda, že zatiaľ som hral primárne za Assaulta plus trošku za inžiniera a tam... Akurát jednu vec, čo som si všimol, že prakticky už to nie je tak delené, čo sa týka equipmentu ako v trojke. To znamená, že v trojke si mal proste do jedného slotu si mohol dať granatomet a do druhého dajme tomu len lekarničku alebo defibrilátor, alebo proste tak to bolo rozdelené. Mm-hmm. Tu dostaneš equipment a môžeš si ho namixovať do dvoch slotov ako chceš proste. Že prakticky to je celkom vylepšené, aj čo som pozeral, tak o dosť viac príslušenstva do zbraní tu je, ako bolo v trojke, oveľa viac tých skopov a rôznych tých vecičiek, no, ktoré ti vylepšia staty, zbrane. No a čo hlavné, čo sa týka skladov, tak je tu zlepšené to, že prakticky autori nutia hráčov spolupracovať takzvanými field upgrades, ktoré si sledujúci môžu všimnúť nad našimi nickmi popri mape. Je taký zelený bar. No, máme ho úplne prázdny. No, už nám začína ten prvý level. To znamená, že vždy musí byť aspoň jeden hráč zo skladu nažive. Musia si pomáhať, spolu zbierať body a tak ďalej a tak ďalej. A tým, že spolupracujú, že zbierajú body a že nikdy sa nestane to, že by všetci hráči z jedného skladu boli mŕtvi, tak sa im upgradeuje postupne a získavajú výhody a nie také akože brutálne výhody, že nejaký overpowered, proste nejaká zbraň alebo niečo také, ale také drobnosti, že plus 10% viac health alebo 20% na zvýšená kapacita zásobníkov a takéto drobnosti. Mm-hmm. Ale pomôže to samozrejme pri boji. Ako ja si osobne myslím, že 10% zvýšený health je dosť podstatný rozdiel pri strieľačkách. No. A tým pádom hráči sú tak nenásilne, že vťahnutí do toho, že by mali spolupracovať, lebo im to prináša výhody. Áno, ja sa musím vždy manuálne musím stlačiť escape, lebo ma to nehodí do toho menučka, kde si môžem vyberať svoju postavu. Takže bohužiaľ, niekedy na to pozabudnem. A mali by sme sa ináč trošku aj viacej fokusovať na ten daný súboj, ktorý tu prebieha. No, prakticky môžeme ísť na Bčko. Ten, ktorý je v sklade najdlhšie, alebo proste najvyšší rang, neviem podľa čo sa to určuje, je akože commander toho skladu a on môže ukazovať ostatným, že kde majú ísť. Takže on len označí a ostatným sa na mape ukáže najkračšia akože vzdušná čiara k tomu objektívu. Niečo po nás strieľa. Aj na pozerám. Zem. Zomrel si? Nezomrel. Nie, zatiaľ nie, ale vyzerá, že zomriem. Tak utekaj. No mám tu. Niečo po nás tang asi. Hadam neumrieme. Hádam, to prežije. Podschody. Na zem. Prakticky ešte teraz ma napadlo, nakoľko som bol vo vode, druhá novinka. To znamená, že hráči sa môžu konečne vo vode potápať. To znamená, že nie sú na odstrel hneď, ako sa ponoria do vody. A navyše môžu vyťahnuť vo vode sekundárnu zbraň a bojovať s ňou. To znamená, že už teraz môžu sa diať aj prestrelky vo vode. Ale len sekundárnu zbraň, čiže pištolku môže vyťahnuť a strieľať protivníka. Akože vo vode alebo pod vodou? Hej, vo vode. Vo vode, keď si, ti dá možnosť vyťahnuť secondary weapon, proste vyťahneš pištolku a môžeš sa tam strieľať vo vode. No, tak to je milé prekvapenie. Akože žiadny game changer, ale tak akože poteší aspoň toto. No, ja som si osobne všimol, aspoň pri supportovi, že sú nové zbrane. Sú nové a aj mnoho prišlo z DLCčok z trojky. Že pokračujú ďalej vo štvorke. To je náš? Je to náš, že? Hej. Dobre, alebo trošku som... tu je auto, poďme do auta. Nejdeme capturenúť. No, ale poďme do auta capturenúť. Ideme, ale tam ide tank, takže neveľmi. Shit, poď, to by som mal asi vystúpiť. Netrafil som. Zomrel som. No a teraz sme stratili práve field upgrade, tým, že sme všetci umreli zo skladu. Takže nám sa to bude merať teraz od začiatku zase. No super. To sa neteším, nie si dobrý komander, ty by si mal rozdávať rozkazy, že kto to...
Ináč je tu aj respektíve plánovaný Commander Mode, ale v bete zatiaľ nie je dostupný. Ako videl som nejakých typkov, že boli Commandermi, ale keď sa ja ako hráč chcem žiť do role Commandera, tak mi napíše, že v Open Bete alebo v Close Bete to nie je dostupné. Takže predpokladám, že to sú buď nejakí vývojári, alebo proste nejakí ľudia s vyššími právami. To sú nejakí asi fanatici, ktorí žerú Battlefield 3 a všetky ostatné Battlefieldy od začiatku. Dostali ako ale vieš, je to aj dobré, lebo ja si neviem predstaviť, že by nás tu korigoval nejaký, ja neviem, 12-ročný chlapec, ktorý... No, o tom som čítal, že ako to má fungovať, takže napríklad hráči budú môcť kiknúť Commandera, keď akože bude o ničom. Že keď proste bude nejaký vote alebo niečo také, a keď bude stať za hovno, tak proste ho kiknú a hotovo. Tak to je nice. No ináč, ďalšia vec, čo som si všimol, teraz by tu zavrel hajzel do výťah. Tak si budem musieť počkať, či? Hej, zavrel. Alebo tam sú, väčšinou sú tam dve výťahy. Hej, v tejto mape je taká možnosť, že ideš hore na úplný vrchol mrakodrapu a odtiaľ potom sa môžeš parašutovať. To znamená, že je už tam aj ten feeling toho nielen ako nejakého lineárneho 2D mapy. Hej. Ale že musíš kúkať aj hore a dole. Tým pádom aspoň ja som dostal taký pocit z tejto mapy, že na jednej strane je rozľahlá a na druhej strane tým, že ty sa môžeš postaviť na vrch toho mrakodrapu a zoskočiť dole, tak prakticky doletíš kdekoľvek skoro na mape a tým pádom získava takú kompaktnosť. Takže nemusíš proste cestovať dlhé vzdialenosti na to, aby si proste dorazil k bodu, na ktorý máš utočiť, ale nie je to ani malá mapa. No a zase druhá vec, ako to dosť znevýhodňuje, nie, že odoberá to trošku ten strategický rozmer, nie? Vieš, že držíš skrátka tieto dva body a vieš, že ďalší bude ďaleko a môžeš ho nejaký spôsob obraňovať. Uvidím, som zvedavý, že ako na tom budú ďalšie mapy, lebo prakticky v bete je len jedna v Conquest mode, niečo, že Rush mode alebo niečo také tu vôbec nie je, takže som zvedavý. Že čo potom? No super, nemám náboje a strieľa tu do mňa niekto. No ja sa už za teba diplojujem, takže... No tak prosím, dúfam, že neumrem. Lebo pištolkou tu nič moc nezmôžem. Čo mám raketu? No ináč pištolky tu sú dosť silné, som bol prekvapený z toho, aké tako, silné sú tu pištolky. Ja nehovorím, že sú slabé. Aj oveľa ľahšie sa z nich, akože ľahšie, no oveľa lepšie sa z nich strieľa ako v Battlefield 3. A to všeobecne zo všetkých zbraní. Čo osobne nepovažujem za veľkú výhru, lebo ja som radšej, keď na zvládnutie zbranie treba trošku skillu, vieš, že trošku cviku s tou zbraňou, ale tak. Ináč trošku mi padá framerate teraz, neviem prečo. Teraz padnutý mrakodrap trošku asi oné, trošku asi všetko je tu zaprášené. Hej, to sú ináč nové smoke efekty typujem, nie? Hej, a sranda je, lebo veľa ľudí... Neveľa ľudí, pár ľudí mi písalo, že im nefungujú textúry, lebo si mysleli, že prakticky to, že ten prach, ktorý je, keď mrakodrap spadne, takže že tu prakticky im nefungujú textúry, že to, ja som im potom vysvetľoval, že to prakticky, keď spadne ten mrakodrap, tak je tam ako ten prach, kvôli ktorému sa im zdá všetko také šedé. No neviem, či to je akože... Tá hra vyzerá podľa mňa trošku horšie, keď to je zaprašené, ale zase na druhej strane tie svetelné efekty tomu dotvárajú určitý taký pocit, že nič nevidíš, no. No? Žiješ ešte, idem sa na teba deployť. Áno, žijem, som pri C-čku. Dobre, tak poďme ten tank, poď ma kryť. Ten mrakodrap je celkom zaujímavý element na tejto mape konkrétnej, lebo prakticky na vrchu toho mrakodrapu je bot, capture point v Conquest mode. A často sa stáva, lebo tam sú 4 alebo 6 prístupov výťahom a často sa stáva, že kto tam príde prvý, ten to tam obsadí s tým, že robí spawn kill na každého, ktorý tam sa snaží dostať zo superovho týmu. A vtedy môžeš urobiť to, že zoberieš tank, zoberieš C4 a takéto veci a proste zhodíš celý mrakodrap. Tým pádom sa capture point presunie dole a môžeš ho kľudne obsadiť a oveľa ľahšie. No teraz môžeš, celkom taký zaujímavý moment. Hej, a ja som za tebou akurát. Jedem dolu. Oh, ale som mŕtvý. No,
No tak ja sa tu kryjem úplne v blbej polohe, tak šprintuj za mnou. No ja sa na teba spomním, keď sa bude dať a pozerám, že sa dá. Znáš, to sa mi tiež páči, že prakticky keď sa ideš spolnúvať, tak ukazuje kamerku na toho druhého. Ja, na koho vidíš. Sa chceš spolnúť a vidíš, že v akej situácii, že či sa ti oplatí. Dva jasliné nad nami ešte, takže pozor. Aj vidím ich. Ale už tam mieria naši, no, takže to laguje a už sme prehrali. Tak to bol asi ten lag. Ináč dosť pomaly sa to leveluje oproti trojke. To, a počkaj, aj, mňa... viete, je aj levelovanie, lebo ja som dostal hej. Všetky zbranie už s nejakými určitými vylepšeniami. Tak som... No hej, ako máš tam na začiatku nejaké, ale myslím, že pre jednu klasu je tam 8 zbraní a máš na začiatku prístupné len jednu, myslím, že pre z každej kategórie. Takže teraz sú dokonca rozdelené s tým, že v trojke si mal pre assault klasu len assault rifles a teraz máš aj assault rifles aj také. Proste sú tam, myslím, že 4 kategórie zbraní pre každú jednu klasu. Hej, hej. No zaujímavé, to som rád, lebo vždy som ja... Ja som chcel hrávať väčšinou s takými Garand style zbraňami, to znamená, že poloautomatické pušky. Mm-hmm. A jediný, za koho som to mohol hrávať, bol v podstate sniper. No a ja som chcel hrávať buď medika, alebo inžiniera, áno, dobre hovorím. Uh-huh. A nešlo mi to, furt som musel používať tie SMGčko alebo tie veľké rifle. Akože dalo sa tam nastaviť tým Bčkom, že aby si strelal po jednej šupe, ale bolo to slabé. No. Ja mám rád také... Uh-huh. Kopacie, silné gany, ktoré potrebujú precision. To ma trošku mrzí. Ešte som počul jednu vec, to mi môžeš ty buď potvrdiť alebo vyvrátiť, že vraj je aiming down of sight, alebo neviem, či len aiming down of sight, ale, alebo aj celková strelba, že je viacej arkadoidná, to znamená, že je tam menší recoil a... Je tam ako... Dalo by sa to, dá sa to v pohode prirovnať... k Battlefield 3, ale ja som osobne mal najradšej ten štýl v Bad Company 2, tam bol dosť silný recoil na zbraniach a dosť veľa... Dosť silné tie zbranie. Hej, ale je to arkadovejšie, zase nie je to také arkadové ako Call of Duty, kde je jedno, či zoberieš SMGčko, LMGčko alebo assault rifle, proste strieľaš a ten recoil je tam úplne minimálny. Je tu väčší recoil ako v týchto hrách, ale zase trošku by som povedal, že trošku arkadovejšie ako Battlefield 3, ale tam taký minimálny rozdiel. Mm-hmm. Než som nad tebou, tuto lietam. Ja momentálne ešte som v loadingu, takže... Aj. No a skončil som vo vode s gulometom, tak vyskúšame, či... A ide strieľať s gulometom, neskutočné. S gulometom ide tie strieľať? Hej. A ešte iné, čo som začal na supportovi, že to má takto špeciálnu gunu, čo... Ja neviem, či to je granátomet, alebo nejaká laserová puška, alebo čo to je, keď strelím, tak to pekne vybuchuje. Čo je zaujímavé, lebo vlastne typujem, že toto je aspoň na ľahké obrnené vozidla, alebo na helikoptéry. No, môže byť. No, chcel by som to vyskúšať, no len som... Ešte čo som si všimol z takých mini noviniek, ktoré tu sú, tak je to, že... Na niektorých miestach sa ti automaticky spawnujú nejaké zbranie, napríklad na vrchole mrakodrapu sa ti raz za čas spawnuje raketomet. To znamená, že aj keď nemáš inžiniera klasu a ide na teba vrtuľník, tak kľudne ho môžeš zobrať a máš tam myslím, že 3 rany a môžeš ho sejmúť dole. Mm-hmm. Takže celkom taký nice feature, lebo keď mám byť úprimný, tak vždy som mal z trojky pocit, už myslím, že mrakodrap teraz padá. No jo, už ho zhodili. Kde? Hej, teraz akurát padol. Tak ale to je dosť skoro, nie? Aha. Prakticky tam, keď pošleš tanky, keď tam pošleš maníkov s C4-kami, tak veľa času neubehne a celý mrakodrap padne. Ale napríklad už sa mi stalo niekoľkokrát, čomu sa sám čudujem, že sme prešli akože jedno kolo bez toho, že by mrakodrap vôbec padol, takže všetko záleží od toho, ako v akej pozícii si ty, lebo samozrejme, keď si na vrchole mrakodrapu, máš tam capturenutý ten point, tak samozrejme si ho nebudeš zhadzovať, lebo by si prišiel o tú výhodu, ktorú máš na vrchu. Lenže automaticky, keď si dole, tak sa snažíš o to, že by si zhodil, že by si mohol ľahšie, že si mal ten bod na capturovanie ľahšie dostupný. Hej, no, ale tak vieš, ľudia radi ničia veci. Hej, ako to som čakal, že prvé čo urobia, keď nabehnú na server, je to, že zhodia oni. Pod tebou. Hej, dvoch som dal a tretí dal. Skúšam tu gunu na ňo, počkaj.
To aj v trojke boli také brokovnice, do ktorých si mohol potom, keď si ich postupne vyleveloval, tak si mohol dať frag ammo. Proste vybuchujúce nejaké náboje, či čo to tam bolo. A toto vybuchuje trošku viacej a má to celkom... A prakticky, síce na infantry to bolo od veci, ale čo sa týka plošného damage, tak bolo veľmi dobre. Len trošku OP podľa mňa, no ale tak... Však, myslím si, že DICE nemá nič iné na robotu, len balansovať túto hru. No, prakticky ešte som si všimol jeden taký bug, že keď dávam niekomu health packy, tak sa mi nezapočítajú žiadne body, čo pochybujem, že je akože normálna fičúra. No to by bola podľa mňa dosť veľká kravina toto obmedziť, lebo veľa hráčov má len tú motiváciu, že svojim konaním získavajú body. Čiže počkaj, strieľajú po mne snajpri tu. Aj, na vrchole týchto mrakodrapov sú. A ono, čo to je Rion, táto mapa pre snajprov, no, hej. Sú piškové budovy. Ale od toho sú potom vrtuľníky, že prakticky je to všetko tak pekne pospájané, že vrtuľníky sú tu od toho, aby tých snajprov dávali dole. Máš gulomet a lietaš a dávaš dole snajprov, že by sa o nich nemusela starať infantry. No a počúva ešte tak, ako, taká zásadná otázka, či sa oplatí za 60 Ečok, keď už máš Battlefield 3 z asi, neviem koľko tam je, 50 map z premium. Počkej, myslím, že 8 map bolo na začiatku a s každým DLCčkom 32, 4 alebo 5 map bolo, no. Tak nejak, hej. To som povedal tak obrazne, lebo fakt neviem, koľko tam tých map je. Ty si hral všetky datáče na to, že? Ktoré všetky, hej. A, no a dobré, teraz akože si premium hráč, ktorý skratka spíči na Battlefield 3, rozumel som. A vyjde Battlefield 4 a tam máš povedzme ďalších 8 map, sú síce nové a tak ďalej, ale stojí to, neviem, 50-60 eur, záleží od toho, či na konzoli alebo na PC. A plus ešte premium na DLC. Hej, plus premium. Ono ja to považujem za tú istú dilemu, keď máš, proste si kúpiš základný Battlefield a dilema, že či máš kupovať tie DLCčka alebo nie. Podľa mňa všetko záleží od toho, že ako to plánuješ hrať, ako dlho. Proste beta je na to, aby si to vyskúšal, vieš podľa toho, či ťa to približne bude baviť plus minus alebo nie. A potom ideš do fullky s tým, že keď akože si presvedčený o kvalitách titulu, tak pri tom stráviš proste more času. A tu máš to isté, ako keby sa ma opýtal, že či sa oplatí každý rok kupovať novú FIFA alebo novú NHL-ku. Proste tam ide o to, ako dlho to hráš a ako intenzívne, to znamená, že keď vyjde NHL-ka a budem ju hrať celý rok, tak jasne, že sa mi to oplatí. A to isté, čo sa týka Battlefieldu, sú hráči, ktorí pri tom vydržali celé 2 roky, lenže už proste potrebujú trošku zmenu. A štvorka im presne tú zmenu prinesie, ktorú proste oni potrebujú na to, aby zase proste sa do tej hry ponorili. Mm-hmm. Lenže keď je niekto občasný hráč, multiplayerový strieľaček, FPS-iek, tak tam by sa o tom dalo polemizovať, či sa oplatí. Ako podľa mňa zmien na to, že veľa ľudí sa bojí, že to bude len data disku 3, podľa mňa tých zmien je dosť. A či už od vylepšenej deštrukcie, trošku lepšej grafiky. Problém je to, že veľa ľudí si s vylepšením fixuje iba to, že hra bude na úplne novom engine od základov prekopaná. A všetko, čo je menej, berú len ako data disky. No a však, ale to je správny prístup, vieš, ako... Hej, ako samozrejme, že hej, ale ja si myslím, navyše pozeral som ostatné mapy, proste veľký dôraz tu bude kladený na boj na mori proste a na takéto veci, čiže podľa mňa je tých vylepšení dosť, aspoň zatiaľ čo pozerám na to, aby si tá hra tú svoju cenovku, ktorú má nasadenú tých 50 eur na počítač, 60, či 40 eur na počítač, 50 na konzoli, aby si to obhajilo. A navyše bude to prvá hra. Navyše to bude prvá hra, ktorá priniesie 64 hráčov na konzoli, prvý Battlefield. No, ale na next gen samozrejme. No, zase ťa nechcem opäť sklamať, ale Planetside 2 bude na PS4 a teda neviem, hej, ale nemyslel som akože všeobecne prvá hra, ale prvá hra v Battlefield sérii, ktorá, lebo konzoli, trojka na konzolách nemá 64 hráčov, ani štvorka na old gen konzolách nebude mať 64 hráčov. Takže podľa mňa je... Ježišmarie, kde sme to spawnou preboha. Dva tanky rovno pred nosom. Uvidíme. Sám som zvedavý na tie ostatné mapy, no, lebo tu vyzerá... Táto vyzerá jedna z takých stredne veľkých, aspoň aj podľa toho, čo hovorili vývojári, aj ja mám z toho taký pocit.
Takže keď do toho privezú ešte veľké mapy, takéže extra veľké, tak až potom bude sranda. No alebo ja, vieš, ja som taký veľký, ja hrávam už hry pomerne dosť dlho, už skoro 20 rokov a mňa dosť vytáčal vždy ten štýl Activisionu z ich Call of Duty a tiež aj NHL-ky, FIFA a ostatné hry, ktoré vychádzajú v podstate každý rok. Hej. Battlefield 2 vychádza raz za 2 roky s tým, že bol tam ten Medal of Honor. Som zvedavý, lebo teraz EA-ko niečo hovorilo, že chcú točiť 3 hry. Neviem, a teraz neviem, či to mysleli v trojročnom cykle, alebo že či proste budú nejak častejšie, že plánujú do toho zahrnúť Battlefront, Star Wars, Titanfall a Battlefield. Takže tieto hry by mali rotovať a podľa toho, čo hovorili, tak to vyzerá, že asi v trojročných cykloch. Takže môže byť, že ďalšieho Battlefieldu sa dočkáme asi až o 3 roky. No ja sa na Battlefront veľmi teším, dúfam, že to dopadne dobre, lebo ja si pamätám Battlefront, keď som hrával ešte jednotku. Dvojku som nehrál osobne. Ale na Titanfall sa teším viac. Aj na Titanfall sa teším, ale zase akože ten Battlefront to je Hviezdne vojny. No. Čiže so snajperkou v koridoroch tu one pobehujem. Čiže počkaj, tu je nejaký nový pohyb. Áno, áno. Normálne z boku, keď si za rohom, tak vyťahneš ganu na bok. Tak toto je nové na Battlefield 4. Teda okrem nového crosshairu, ktorý je hrubší. A pravda všetkých zmien, ktoré spomenul Markus. Dobre, a to by bolo asi tak všetko, že by sme mohli o tejto hre z našich prvých dojmov povedať, nie? No, prakticky ešte z takýchto obecných zmien si myslím, že deštrukčný systém je lepší. Level design mám pocit, že je lepší, lebo celá tá mapa prakticky je stavaná tak, že kde sa nemôžeš dostať, tak si vyrobíš stenu tým, že ju proste nejakou vypušninou prestrelíš a ideš cez ňu. Čo v trojke bolo dosť kritizované, že tá deštrukcia bola oproti Bad Company 2 slabšia. Čo bola, samozrejme. Hej, tam sa nedalo všetko zničiť, Bad Company 2 si pamätám, že tam som ničil. Ani tu sa nedá všetko zničiť, nie každý mrakodrap ide dať dole, prakticky len jeden ide dať dole. Ale čo sa týka ciest, tak si môžeš vytvoriť vlastné tým, že prestrelíš stenu a to je podstatné. Dobre, tak nám to trošku padlo a trošku mi to seká. Dobre, takže záverečné hodnotenie na betu. Markus, povedz pár teplých slov. Tak ako beta, ako fanúšika Battlefieldu a aktívneho hráča Battlefieldu ma prakticky presvedčila o tom, že štvorka nebude krokom vedľa. Či to zdá sa mi, že je to lepšie ako trojka, ale otázne je, že či to ponúkne dostatok obsahu, aby si obhajila cenu. Ja si myslím, že hej, zatiaľ z bety mám ten pocit, uvidíme pri plnej verzii. Hej. No ja som, ako čo som zatiaľ mal možnosť hrať, tak hrá sa to svižne, teda až na občasné to sekanie, ktoré betu pravda, že muselo sprevádzať, nezabudnúť na to, že točí PC z Fraps. A ako bavím sa, je to zaujímavý nový zážitok, vozidel som ho síce nevyskúšal, ale fajtovať sa v mrakodrapovej sekcii niekde, neviem čo to je, Dubaj alebo kde. Šanghaj. To je Šanghaj? Šanghaj Siege takto... of Shanghai, tak je názov mapy. A prakticky bojujú tu teraz Američania s Číňanmi, takže tiež nová frakcia, čo je ako dosť nepodstatná zmena, lebo jediný rozdiel je, že namiesto RU máš napísané CN, myslím, hej. Znamená, že môžu tu byť aj nové zbranie, nie čínske zbranie. Hej, budú tu nové zbranie, aj nové vozidlá z týchto z armády čínskej či... A mňa tak zaujímalo, že môžeš sa byť šiltačkou? S čím? Šiltovkou. Čína by ťa vedela zničiť toho cieľ Ukrajinu, keby si všetci zobrali šiltovky, by ťa ubili s nimi. No, vyskúšané. Takže šiltovky tu nemáš, že? Asi nie. To je škoda. Možno DLCčku vydajú. A ináč ešte jedna zmena, čo som si ako tak všimol. Tým, že je tu viac skinov na zbrane a skinov, čo sa týka vojakov, tak autori zakomponovali do hry ako mikrotransakcie také ako dosť neškodné, ktoré ale môžu prekázať vysloveným odporcom mikrotransakcií. Sú tzv. Battle Packs, to znamená, že ty raz za určitý rang dostaneš výber ako kúpiť si Battle Pack. A tam sú náhodne skiny a takéto, ale nič proste podstatné, len takéto drobnosti, ako sú
tým, jak máš pomaľovanú zbraň. A tie si okrem toho, že ich dostávaš pravidelne hraním, tak si ich môžeš kúpiť aj za reálne peniaze. Respektíve predpokladám, že sa tak budú dať kúpiť po vzore ostatných EA-kových hier, kde buď počkáš na to, pokiaľ to dostaneš v hre, alebo si to kúpiš, lebo si nedočkavý. Hej. Ešte jednu vec, zastav na chvíľu, chcem sa pozrieť, či si naozaj Číňan. Áno, ale my sme amici. My sme amici. My sme teraz amici? Áno. Hej, my sme amici. Ale počkaj, tu je typek, pozri. Ale... Už skončil. No, som ťa skoro zabil. Kebyže mi to tak nesteká, tak by si... Ešte šťastie, že friendly fire tu nie je. No ináč beta je dosť hrubo neoptimalizovaná, dúfam, že s tým niečo spravia do vydania. Lebo keď to takto bude fičať, tak to polka PC národa ani nespustí. Ale tak no, zdalo sa to čakať. Musíme kúpiť nové počítače. Hej, ale zdalo sa to čakať. Mm-hmm. Lebo aj trojka bola dosť hrubo neoptimalizovaná pri vydaní bety. No, to a pamätám. Potom prakticky s vydaním fullky sa to zlepšilo, takže uvidíme, že čo s tým urobia. A ináč, nezdá sa ti, že tá hra je taká trošku viacej plastická, tá grafika? Mne sa zdá, že tá grafika ide príliš do modrých farieb, do tých chladných farieb. A to isté, tým istým prakticky trpela aj Battlefield 3, takže už som si pomaly zvykol. A mám pocit, že zbranie sú menšie v rukách, ale to asi, neviem, či to subjektívny pocit, alebo či je to fakt tak, akože... Lebo dá sa tu nastaviť ten field of view, no. Ale ja som to nechával default aj tam, aj tu a mám taký pocit, že tie zbranie sú menšie. Mm-hmm. Možno ja mám pocit z tej plastičnosti, lebo ten crosshair, neviem ako... Osobne mi ten crosshair neže vadí, ale úplne iný pocit mám z toho, ako keď mám taký dobrý, tenučký... precise crosshair namiesto obrovského. Uh-huh. To sa tu možno dá nastaviť, no uvidíme. Dobre, takže toto bola Battlefield 4 beta uzavretá. Pokiaľ si chcete vyskúšať Battlefield 4, či už na konzoliach, alebo... na počítači, tak 4. októbra bude dostupná pre všetkých, je to pravda? Áno, tak, pravda? Akurát neviem, kedy končí, to som nejak nepostrehol nikde. Typujem, že končí asi tak týždeň pred vydaním hry, čo no, je, kedy to 25. vieš, myslím, že vychádza hra. Novembra? Októbra. No, dobre, mm-hmm. Takže typujem, že 2 týždne bude fungovať. Tuto mapu sne, pravda, že budete môcť vyskúšať. A... Že z nej budete prejedení, keď príde plná verzia. Mhm. No, a to by bolo asi tak všetko. Tak my sa vidíme na ďalšom castiku, nejakej ďalšej bety alebo nejakej zaujímavej hry. Takže čaute. Čau.